A jsme na majstrovském zápase v Zlatých Moravciach. Je 26.9.2015, 11:55 reálného času. Ideme, točí, jasné? A žijeme, žlto-černý, žijeme! Meťo, adres... Meťo, adresnejšie. Rozober hráčov, rozober hráčov! Ostáva po hore! Pýtam si! Poď, záver! Teraz! Dobre, Meťo, dobre vyklad. Každý hráča! Poď! Poď, záver, Meťo! To sú na 30 cm prihrávky. Pohyb. Pekne, Filip Lopta, výborne. Pekne. Nevadí, poď. Dobre, Kalo, nevylej. Poď. Tebe je druhá minúta, 0-0. Teraz. Neskoro rozmetam. Nepresná dostihovka. Dobre, myšlenka, cimeračiari. Kajo, poď na svoje, už o to. Sledujem, k sebe. Dobrá, Juro, výborná. Kajo, poď s ním. Meťo, poď na istotu, maj. Adamko, prečo výko pohráme? Hrajme rozhorávku. Poď, stretu máme dieru, Poď! Ešte! Poď! Go! Dobre, roh! Nevadí, poď! Otoč do hry! Poď, Aďo! Ešte! Dobre, kľud, nekomentujem. Zabudol loptu. Miško, za tebou, musíš ho vidieť, Miško. Zabudol a ešte ho vyzdvihol. Pozor, Miško. Poď, Dano. Presúvaj sa. Dva, ste už kľud. Pekná myšlenka. Dobre, nevadí nám. Poďme v trojici. Poď! Nevadí! Juri, čo musíš dávať, Jurko? Poď! Naskočila 5. minúta, 0-0. Dobre. Poď na svoje! Dami, Dano, poď hrať.
Poď, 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 musíš. Ešte, ešte, ešte. Nevadí, nevadí, vydýchaj, dobre. To je ono. Pašťa, kľud, rozhodávka. Áno, áno. Ešte, ešte dáno. Pomôž si, to je ona. To je ona. Kajo, poď, poď dole, poď Kajo, poď nás späť. Posilujete to zbytočne. Presúvaj! Luis, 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 one touch, pass, ok? Výborne, výborne, David. Kaj. Pas. Dobrá. Zakončené, áno, dobre. Kontrolu jada, kontrolu medzi nepreberá. Teraz. Výborné, dobre. To je ona. Dobre, výborné, výborné. Výborné, výborné. Výborné. Ver, ver. Mám jednou. Teraz, teraz. Matúško, kľud, nevybíjaj sa. Tam. Filip, neplasa! Presúvaj! Brankár! A už si pýtam pozície! Na zem a hráme, to je ono. Výborne! Nevadí, nevadí! Vynikajúco. Ešte, a daj Luisovi! To je ona, to je ona. Slabia, no, to ide. Čo tak chceli sme všetci? Ešte Dano! Dano, už musíš. Pozor! Dano, navrát! To je ono. Si jedna minúta beží, 0-0. Kontroluj, buddy. Prvej, stačí. Prvej, daj. Neleď, neleď, Luis, stop! Luis, no! Luis, no! Presúvaj, kde je lopta! Vyššie, môžeme sa chalani! Pomocná, Danko, pomocná! Nie, po výške, návrat! Fixu, šlap! Výborné, Adam! Stávaj, Lukáš, stávaj, poď hore! Nedal si, ale stávaj! Hore, poďme, je tam diera! Pozrite, aká je diera! Zrýchli, zrýchli, Brixo, zrýchli! Poď! Maťo, Maťo! Už daj! Pred bránu! Ešte! To je ono, Adam, to je ono! Dobre, hádzujeme, žltočierny, poď! 8 minúta, 0-0. Výborné, Ričí! Dobre, dobrá! Pomocná, áno, zakončuj, dobre, dobre, kľud. Poďaďo, poďaďo, znepriemni to tam. Presúvaj, kde je lopta? Hraj, hraj, hraj. Hraj, na zem, pomocná. Ešte. Krba, pozor, nechýde. Tak, druhá. Tak, to je ono, zrýchli! Pozor, Ričie, máme mantorány. Zakončí. Luis! Zakončí, Dano. Dobre, zakončené, to je ono! To chcem, to je ono! 9 minúta, 0-0. Ale prvý dotyk s loptou hneď do pohybu. Musí byť rýchly. Rikoše! Dobre, Alex, ale pomocná. Dobre, no jo, ale rýchlejšie, Jožko, utaj. Luis! Luis som hraj, Luis som hraj. Dobre, Mardy, daj to je ono, dobre. Kľudne, rozhodávka. Odovzdaj do Brixova, nečuj si ho hore. Odovzdaj. Lukáš, zapoj sa! Už!
Možko, čakaj druhú. Brix, Brix si hraje, čiara. To je ono, výborne. To je ono, dajme si, výborne. Áno, je to. Dobrá, Luis, super. Podľuž, podľuž. Výborne, ty. Luis. Super, Luis. Super, super. Luis. Luis, good job. 11. minúta, 0-0. Kajo, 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 jedným dotykom, dá sa medzi ním, hľadaj medzere. Výborné liči, chodci! Dobre, ruka! Áno. Uo! Doraz! Ježiš, roh. Teraz, Kajo, teraz! Dobre. Pozor, idú všetko, šmíkajú, Kajo. Peťu, poď do súboja. Výborne, Adam. Proti. 11. minúta. 1-0. Poď, hraň ďalej, nevadí. Kajo, pozor, rýchlejšie, lebo všetko šmíkajú tu na strede pola. Štartuj! Dobre, návrat! Dano, návrat! Pomocná, Brixy. Poď tam! Dobre, Dani, vtrají! Oj, ťažká loď. Dobre. Ešte! Od teba vy dvaja! Po to! Dobrá! Ešte Dano! Ešte Dano! Zajde ti, poď! Matthew! Tak! Poďte vyššie, poď vyššie! Matthew! Dobrá! Dobre, zakončíme, dobre! Každý hráč, áno? Chalani, Kajo, tu v strede pola už bola nejaká šiesta šmíkačka, skús sa dávať skôr, lebo oni všetko šmíkajú. Poď vnútra! Podrič, podrič. Matko, Matko, Matej, Matej, chodíte! Jaj! To bola šanca. Ričí, ľava noha, do zemi. Dobre, Ričí, výborne. Chlapci, poď, sústreť sa, poď, Matej, poď. Matej, daj mi kopeň, zostaní za predu. A veľké isko, to je ono, veľké. Kajo, poduča. Lázeš. Lázeš, vidíte, vidíte. Daj ešte raz, to je ono. Veľké isko. Výborne, dajte si ešte, to je ono. Poď pre loptu, Kajo, to je ono. A už poď niečo, hore. Vyvieš to. Ruka sa mu, ruka sa mu. Dobrá, dobrá. To je ruka. Ešte raz nechci, to je ono. Kajo, loptu. Poď, musíme rýchlejšie, všetko to tu šmíkajú, to už bola 7. šmíkačka. Poď, musíme rýchlejšie. Daj mu. Mačo, mačo, mačo. Skorej, Kajo, skorej. Lúky, deti, dám. Dohraj, to je ono, dohraj, dohraj! Dobre, Marti, dobre! Poď! Dobre, Marti, super! Júri, tak poď! Bum! Dobre, dobre! Na zem si ju daj, zmeťu. To je ono, a už šiari! Kajo, poď si pre loptu, Kajo, poď si pre loptu! Nebojme sa hrať! Áno! Áno! Vidíš to, všetko šmíka. Dobre, to sa nedalo zrýchliť. Dobre, dobre, dobre. To sa šmíkol on fyzicky. Kajo, 8. šmíkačka, ja viem, no ale vidíš, všetko šmíkajú, pozor, ja tam sunda. Poško, musím ísť do toho. Dobrá, dobrá. Dobrá, to je výborné. Vyklačaj. Daj si tam celo. Teraz, Kajo, teraz. Presúvaj tam. Kajo, vyskúšaj. Výborne. Potám, potám, potám. Luis. Daj gól, Jarek, dobre? Go! Go!
15. minúta, dostávame tam gól, takže 2-0. Prehrávame. Na vedľajšom ihrisku, škoda. Meťu, kľúd, väčší kľúd. Ešte. Neleď, dotlač ho. Teraz. Kľúd, Meťu, Adam. A čiari, hrajme. Pozri, Meťu je úplne sám. To je ono. Poď, pozri, máš priestor. Vyhráte, každý hráča. Neskoro, Meťu, dlho čakáš. Meťu! Kde si videl zastaviť? O, dobre, kľúkalani. Čakaj, vyve. Vyve. Peráme 2-0 počítaní. Poď Meťu nám, poďme. Pánce tam boli. Strašne dlho nám trvá rozohrávka, z rytmi. Poď, no jo. Nevadí, po čiare. Áno. Janik do stredu, pošli. Poď, hraj, hraj. To je ona. Poď mu. Máte zbiatky do vás teraz. Dobre, Karo. Poď, bum. Dobrá lopta. Doražaj. Poďme, Rob. Výborne, Adam, a hra ešte, Adam. Výborne, Adam, vynikajúce čítanie. Už nemusela byť spätná. Ale výkladne! Musíme hrať hore už. 1-2. Ešte. Výborne. Poď. Poď až dobre. Ešte. Dobre, poďme. 17. minúta. Prehráme 2-0. Oj, Neboj sa, Luky. 2-1. 17. minúte. Dalani, hrá, dajde dotyč. Dano, výborná robota. No to je ono, čo chcem. Ideme, poďme. Sami, porupra, ďalej. Ale neuspokojím sa, bojujem ďalej. Tu je čiara. Dobre, to lepšie. 2-1. Rýchlejšie. Jaj, dobre mi dáva. Meťu, riskantné... Ježiš. Riskantné lopty si dávame. Vlastný gól sme si dali práve. 3-1, nevadí. Ale nie, riskantné lopty si zbytočne dávame, ale nevadí, poď. 3-1. Vlastný gól. Hugo, ide! Ideme, hráme ďalej! Adam! Sporná, poď! Dobre, ideme ďalej! 19. minúta. 3-1. Dobre, Filip, dobre! Super, Roba, to je Ro! Dobre, nič sa nedie, dobre si myslel! Každý hráča, to je ono! Kajo, poď záver, Kajo. Ruka. Pozor. Poď, Janik! Poď. Kajo, vysoko si. Poď si pre loptu. Brankár, musíš istejšie. Po čiare. Ešte Adam, pomocná, to je ono. Hráme, Kajo, poď, neboj sa prelopiť. Už. To je ono, doplniť, dobre. Ešte. 9. šmíkačka. Práve. Rýchli. Strašne je to pomalé. Škoda.
Dobre, brankár, kľude. Super. 3-1. Aj v 20. minúte. Ešte. Hej. Stávaj, Meti, poď, stávaj. Máme výhodu. Poď, Matejko, poď. Daj mu. Nesaň. Nechaj, lož, lož. Na 21. minúte zostáva 3-1. Škoda. Škoda. Máš dlhé auto. A pozor na nohy. Lebo to dlho trvá. Nohy nohaté sú tam. Nohy nohaté, pozor. Každý jedného. To je ono. Posúvaj. Bum! Jaj! Škoda. 3-1 zostáva. Každý jedného, Luis! Škoda. 3-1 zostáva aj v 22. minúte. Výborná Alex. Výborná Alex, robota. Daj! No, daj! Poď! Poď na ešte! Poď! Teraz ne! Poď, poď na istotu, poď! Dajme! To je ono! Poď, poď, poď! Prikli, prikli, prikli! Karo, už! Na vrášku, chalani! To je ona! Poď, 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 zaber! Už! Výborná Matúš! Dobrá lopta! Denis! Daj gol! Poď na chvíľu! Áno! Pán, pán, výborné riešené s pícom! 3-2 v 23. Ideme ďalej, dobre? Ideme ďalej. Výborné riešenie špicom, presne. A ideme, hneď. A žijem ďalej, poďme do nich. Pozor. Výborne, Adam. Ale zaspali sme tam. 23. minúta. 3-2. Lukáš, poď, Luky, poď. Luky, poď. Luky! Desiatku. Jo, škoda, Alex, si nevadí. Riči, za tebou. Poď, poď. Bude dobre, neboj sa, idem na to, idem na to stranu. Dania, nedávam. Dobre, nevadí to mi, výborná. Áno. Dobre, Marco, na svoje! Poď, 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 hráme, chalani, poď. Nespoliehaj sa, nespoliehaj sa, Maťu. Maťu, nespoliehaj sa! Nespoliehaj! Šlaptamo, šlaptamo. Maťu, Maťu, nespoliehaj sa, nespoliehaj sa, je to nebezpečné. On to píchne pred do 16, je z toho problém. Osobná obrana. Hlava hore, hlava hore. Dajme.
Výborně, vez mu! Pojď, Aďo, pojď, Aďo! Skús ju, dobrá lopta. Dobre, návrat! Každý jedného! Prajuš! Teraz, Brixi, teraz! Teraz! Pojď, no, dobrá, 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 dobrá. Damian! Damian, poď! Nepusti to! Dobrá, Dominik, výborně, dobré, Domčo! 25. minúta prebieha, 3-2. To je ono! Jaj, Adamko. Proti! Hraj. Výborná, Karo, výborná robota. Dobre, ukludni, ukludni, ukludnime sa tam. Dáme, Kajo, prelob tu, výmena, nič nepočuje. Pod. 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 Teraz, teraz, Brixi, teraz. Ešte. Výborne, dobre. Dobrá práca. Ne, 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 spolaj. Pomocná, to je ono. Čírka. Kajo pred, pojí. Meču. 27. minúta. 3-2. Výmena, kraj. Výmena. To je ono, dalo prvá. Ešte. Dobre, máme. Tam! Na druhom milisku sme dali tyčku. Tyčku sme dali na druhom milisku. Každý jedného odbraní ho odbraní. Tam si tiež dánorášku, kalani, vždy! Pozor! 3 minúty. Poď tam jedno, poď! Dobre, Dano! Ešte! Podľuď! Škoda. Myšlienka dobrá. 28. minúta beží. 3-2 zostáva. Myšlienka dobrá. A zle prebrať, je škoda. Dobre, dobre, budú mať auta, vy nás hoďte, Meťu, cúvaj! To je ona, Adam, dobrá práca. Žiša do autu. Na zem a na. 29. naskočila. 3-2. Poďuri, otoč. To je ono, Ďuri. Ďuri, poď! Ber, poďme! Ber, spoza brány a ide. Zašiel. Brixo, Matthew, dáme, poďme, chcíme hrať. Kajo, prelostu, chcíme hrať. Filip, sám si noho! Poď, nevadí, chod do netra, nevadí, poď! Zemi mi to dávaj, Adam. Výborne, Aďo! Zo zeme, poď, zo zeme, kopeme. 29. minúta beží. Matthew! To už je neskoro. Štyri pomohol si. Každý hráča, Marek! Zadarmo. Kajo, musíte! Tá sme sa nedohodli. Vymen sa s Denisom! Teraz, Brixi, teraz! Teraz, poď! Poď, hej, vyleď! Brixi, pomocná! Pomocná s brankárom. Dobre. Posledná minúta naskočila. Siť presnejšia. Daj! Návrat! Kús! Dobre, nevadí, zakončené, poď! Otoč! Brankár! Výborne, Adam! Máš Mišo! Ibo na reči! Poď, Pálko, do lopty! Poď do lopty!
Poď. Ešte. Trásťe. Karolom. Šej kokos, hej! Stávaj. Tento dohráva. Peťu, musíš mu zakričať. Ostravci, poď ešte, ideme, hrám. Navrát, Šajo. Proti. Dobrá. Ďalší odkop. Umeli, kúsame, hej. Polčas. Ešte. Brankár. Proti. Polčas. Poďte vydýchať sa. 3-2 po sčítaní. 3-2 po sčítaní. 3-2.